To nebude vadiť, ak tam so mnou nepôjdete, Matúš hovoril, že tam pôjde so mnou. Nič sa nebude, Sámko, ocinúť a tam rád pôjde povzbudzovať. No to áno, ale iba ak tam budeš so mnou aj ty. Smola budeš musieť povzbudzovať za dvoch. Ale tak neviem ani, či to budeme hrať. Neboj sa, Sámko, ocino tam s tebou bude. Alebo mamička. Nie, mamička tam nebude, pretože bude s kamoškami na žúre. A tatínko bude na chate s kamoškami rybičkami. Tak ich zober so sebou na zápas. Tak ale mne to nebude vadiť, tak tam so mnou mi budete. Matúšovi rodičia hovorili, že ma tam môžu zobrať. V žiadnom prípade, Sámko, je to tvoj dôležitý futbalový turnaj, takže ocko tam s tebou pôjde a na rybačku sa môže ísť aj niekedy inokedy. Tak to určite. To nie preto, ale ja proste nemám rád, keď ma tam chodíte pozbudzovať. Prečo, Sámko? Ty sa bojíš, že sa budeme hanbiť, keď ti to nepôjde? To nie, ale... Pozri, Sámko. Ak tvoj tým náhodou nevyhrá, tak my ťa budeme mať stále rovnako radi. Pre nás bude stále ten najlepší. No jasné, nebudeme sa hanbiť a je úplne jedno, že či vyhráte alebo prehráte. To nie je preto, ale vždy, keď ma tam chodíte pozbudzovať, tak sa mi všetci smejú. Smejú? Áno, lebo na všetkých vykrikujete, no tak, prihraj mu ten